Cinema je celoštátna postupová súťaž amatérskej filmovej tvorby, ktorá má niekoľko vekových skupín a niekoľko žánrových kategórií. Je to predovšetkým o tvorbe a o filmoch. A mám dojem, že tento rok sme mali šťastie, že sa nám tam zúčastnilo veľa mladých ľudí. A to poslanie, ktoré táto súťaž má, vytvoriť priestor pre tvorbu a prezentáciu filmovej amatérskej tvorby všetkých vekových skupín a všetkých kategórií sa podarilo splniť. Cinema v mojom živote zohrala obrovskú úlohu, pretože som sa na Cinema naučil vlastne ten film vnímať, cítiť, pracovať s filmovou rečou. Odborné semináre s porotou, s kolegami mojimi vlastne mi dali hrozne veľa, už predtým vlastne, než som nastúpil na tú filmovú školu. Čiže amatérsky film je slobodný, nádherný, plný lásky, pretože pre nič iné to tí ľudia nerobia.